Matouš Macík se dnes zaskvěl několika skvělými zákroky a vychytal nulu. Matouši, jak vysoko tuhle nulu řadíte? No, tak v této sezóně asi najviac. Asi najvyššie. Mal jsem tam celkom dost roboty, ale to se dalo aj čakať. Prišiel k nám super, ako je Sparta, takže vedeli jsme, že nás čaká ťažký zápas. Pripravili jsme se naň veľmi zodpovedne. Potom nie moc vydarenom zápase, čo jsme odohrali predtým v Hradci a veľmi nás to mrzelo, lebo jsme si to prakticky pokazili celé sami. Mohli jsme byť tam, kde jsme všetci chceli byť, ale vôbec nám ten zápas nevyšiel a dobre jsme se na to pripravili. Chceli jsme sa ľuďom aj týmto štýlom ospravedlniť za ten zápas, ktorý nám nevyšiel a verím tomu, že tí ľudia, ktorí prišli na tento zápas, boli spokojní a odchádzali s dobrým pocitom. Který ze zákroků byl dnes pro vás nejsložitější? Tak myslím si asi na konci zápasu, do takých 5 minut do konca, bola tam strela spoza hráčov. Ja som to vykopoval nohou, zbadal som to v poslednej chvíli, takže asi tento. Měl jste hlavě už to, že byste si i moc přál, aby to bylo právě čisté konto? Tak áno, každý si praje to čisté konto, mať ich čo najviac. Je to pekné, keď sa po tej sezóne pozriem na nejaké tie osobné štatistiky a som tam hore, takže určite každý to chce mať, ale viacej som si prial to víťazstvo dneska. Minule ste od Sparty dostal 3 branky, v čem byla dnes Sparta jiná? Ani by som nepovedal, že jiná. Ja si myslím, že my sme hrali viacej zodpovednejšie. Hrali sme vzadu fantasticky, musím pochváliť chlapcov. Defenzíva, dneska jsme to zvládli na 100%. Děkujem za rozhovor. Děkujem. Děkujem.